za prijatie. Rád by som vám na začiatku dal taký malý darček, že pod dvomi stoličkami tejto miestnosti sú certifikáty, kde môžete získať podpísanú knižku. Takže pozrite sa po svoje stoličky, som teraz trošku ako Oprah Winfrey. Nebude to bohužiaľ auto, je to len kniha, ale keď sa pozriete pod stoličku, tak môžete si tečiť ste šťastným výhercom alebo výherkyňou autogramovanej knižky. Je to prvýkrát, čo som to takto urobil. Uvidím, či to budem potom používať aj neskôr, tento nápad. Takže budem hovoriť o mojej knižke, ktorá sa volá Argument proti vzdelávaniu. A veľmi dlho som nad týmto rozmýšľal, odkedy som začal v veku 5 rokov chodiť do školy, tak som bol smetený, prečo študujeme práve toto. Prečo je toto tak dôležité, prečo musíme robiť práve toto. A pýtal som sa dospelých, prečo oni hovorili, že no preto, aby ste potom mohli mať, aby sme mohli mať dobrú prácu. Dobre, to znie od tých dospelých, ktorí mali dobrú prácu, tak je pravda, že sa im v škole, ale bolo to metóce, prečo sa napríklad musíte učiť španielčinu v Spojených štátoch na to, aby ste sa dostali na univerzitu. Nemusíte sa naučiť španielsky, stačí, že budete mať dobré známky a budete už študovať napríklad 3 roky. To vôbec nemusí znamenať, že sa španielsky naozaj naučíte hovoriť. Zdá sa, že to nefunguje. Jedine keď učíte dejiny, možno
menšieho kalibru. Takisto len časť Američanov používa kalkulus alebo trigonometriu vo svojej práci. Takisto ľudia, ktorí väčšinou pracujú s matematikou, tak používajú akurát algebru. Takisto veľa ľudí v Spojených štátoch sa majú napríklad hudobnú výchovu alebo výtvarnú výchovu. Na niektorých školách to je, keď moji synovia boli v 5. triede, tak mali 5 rôznych hudobných predmetov. Mali povinnú hudobnú výchovu, potom hudobné vzdelávanie a potom ešte tretí predmet. A ja som sa bol zástupcom riaditeľa, spýtal som sa, že prečo by nebolo jednoduchšie, keby mohli si sami niečo študovať, lebo neradi tancujú, to bol ten tretí predmet. A on povedal, nie, všetci študenti musia tancovať, všetci musia tancovať, je to povinné. Potom Shakespeare, poznáte Shakespeara. Je to angličtina, ktorá bola, ktorou rozprávali pred stovkami rokov. Takisto cudzí jazyky, alebo latinčina, učí sa latinčina na Slovensku trochu. V Spojených štátoch latinčina zmizla, potom sa vrátila a latinčina je späť. A otázka je, prečo? Keď som bol študentom, tak sa často tam bol vždy niekto, jeden študent niekde vzadu miestnosti, ktorý bol problémy a vždy sa prihlásil a spýtal sa, že čo má toto spoločné so skutočným životom, čo má trigonometria spoločné so skutočným životom. A väčšinou učiteľ povedal, tak povýšenecky povedal, že no uvidíte, veď uvidíte. A aká je teda odpoveď? No vieme, že to nemá nič spoločné s reálnym životom. A čo je na tomto celom zvláštne? Môžete sa na to pozrieť tak, že je to normálne. Vláda predsa minia peniaze, to je štandardné. Berú peniaze od daňových poplatníkov a minujú to na hlúposti. Ale pre vzdelávanie je to iné. A v čom je to iné? Lebo zamestnávateľia, im na tom záleží, že nutí vláda ľudí, aby študovali predmety, ktoré sú irrelevantné. A ak tí ľudia toto nezvládnu, tak potom nemôžu dostať dobrú prácu. A potom je otázka, prečo by mali zamestnávateľia platiť veľa peniazy na to, aby ste sa učili napríklad latinčinu. A potom nemôžu ísť pracovať napríklad do banky preto, lebo vyleteli z latinčiny. A teraz je to latinská banka. Prečo je na to také dôležité? Ako som sa dozvedel, je veľmi ľahké toto všetko naučiť pomocou signalizačného modelu vzdelávania. Toto nie je teória, ktorú by som vytvoril ja. Autorom je Michael Spencer, ktorý za to si získal Nobelovu cenu. A ja vo svojej knihe, to čo je zaujímavé, že som uveril tejto teórii a veľmi veľa teoretikov na tomto pracovalo a pracovali s matematikou, že aký bol svet, keby signalizovanie existovalo, ale ja reálne tvrdím, že toto je model, ktorý dokáže vysvetliť zvláštnosti celého toho vzdelávacieho priemyslu. Hlavnou myšlenkou signalizačného modelu je, že nie časť vzdelania zvyšuje produktivitu. To nie je na to nie nič zvláštne, to netreba vysvetľovať, to je úplne jasné. Ale veľa škôl robí to, čo nazýva, že preskakujete cez obruče, to znamená preskočíte cez koleso, cez obruče a poviete si, že paráda, preskočil som, zvládol som to. A otázka je, prečo som to urobil? Preto, aby som sa predviedol, alebo aby som signalizoval, že som inteligentný, že mám pracovnú etiku. A časť z toho je aj obyčajná konformita, že viem poslúchať, že viem dodržiavať pravidlá. A spôsob, akým sa na tým dá uvažovať, je, že jeden z dôvodov, prečo by zamestnávateľ mohol mať kvalifikovaných ľudí, je, že vzdelávanie dáva spôsobilosti, ale takisto aj, by sa dal povedať, aj preto, že máte jednoducho na čele príliš veľa pečiatok, že ste napríklad dobrý pracovník a tak ďalej. Aký je slovenský názov pre slovo pečiatka? V španielčine to je jednoduché, tam je to estampa. Ale teda to slovo, čo on povedal. Ale teda kľúčové predpoklady signalizačného modelu je, že rozdiely medzi pracovníkmi musí byť ťažko pozorovateľné. Nemôžete sa jednoducho spýtať zamestnanca, že ste dobrým pracovníkom a keď mu povie áno, tak potom ho zamestnám a dám mu veľa peňazí. Nedá sa to povedať, samozrejme, robiť takto, lebo potom by každý povedal, že áno, som dobrý zamestnanec a chcem zarábať veľa peňazí. Nedá sa to jednoducho pozrieť na človeka a povedať. Ďalej potrebujete, aby tie kľúčové vlastnosti korelovali s pozorovateľnými vlastnosťami, ako napríklad prospech alebo tituly. A potom
vzťahu k peniazom, času a podobne. A v Spojených štátoch je pomerne jasné, že dobrí študenti väčšinou skončia včas. V Amerike vyštudujete univerzitu za 4 roky. Je to aj tu len tak, sú to 4 roky, 5 rokov. V Británii sú to 3 roky, v Spojených štátoch sú to 4 roky oficiálne, ale len 45% študentov na plný úväzok skončí za tieto 4 roky. Väčšina z nich skončí za 5 rokov alebo 6 rokov. Ak ste dobrým študentom, tak budete platiť na 4 roky alebo 3 roky, namiesto toho, aby ste platili 5 až 7 rokov. Samozrejme, lepšie študenti skončia skôr preto, lebo skončia všetky skúšky. Ale dobrým študentom, takisto všetci hovoria, že ste dobrým študentom, dobrá práca a podobne, ale tým neveľmi dobrým študentom, tak ho sa hovorí, že musí sa zlepšiť. To je americká terminológia. Sú slovo učiteľe na Slovensku dobrý, alebo sú zlí? Keď niekto niečo nezvláda, tak povie, že fú, že ty si hlupák, alebo povie, že mali by sme nájsť priestor pre zlepšenie. Takže, že akí sú učiteľe v dnešnej dobe, sú stále takí nepríjemní, alebo sú zlí, hej? A sú rôzne názory. V poriadku, takže pri signalizačných modeloch trh ľudí odmeňuje za to, že majú určité schopnosti, napriek tomu, že sú zbytočné. Takže môžete dostať prácu napríklad za to, že ste skvelým študentom napríklad aristotelovskej teórie a dostanete dobrú prácu v banke a zamestnávateľ si povie, že fúha, že tento študent bol špičkový vo filozofii, ale je to veľmi ťažký predmet a väčšina ľudí to nedokáže, tak dobre, poďme ho zamestnať. A chcel by som teraz si niečo vyjasniť, tento názor, ktorý ja prezentujem, nie je len kontroverzný, ale je to menšinový pohľad v ekonomii a vzdielajú ho možno ekonomovia v oblasti vzdelávania. A ja som z toho trochu nervózny, lebo ľudia, ktorí vedia najviac o tejto oblasti, tak so mnou nesúhlasia. Najpopulárnejším názorom je, že idete do školy, získate určité spôsobilosti a potom idete do práce. A čo je na tom divné? Prečo by ste sa mali zhodnúť so mnou, ktorý som disidentom, ktorý nesúhlasí s tým, čo tvrdia väčšina ľudí. Myslím, že najdôležitejší dôvod, prečo by ste mali súhlasiť, pozrieme sa na kurikula, čo študenti v skutočnosti študujú. A ak vás to nesmetie, tak pravdepodobne vám chýba zvedavosť. V Spojených štátoch, keď sa pozrieme, tak vidíme, že len 30% stredoškolských predmetov sa týkajú angličtiny a matematiky. Viac ako 40% na umelecké predmety, cudzí jazyky, dejiny, spoločenské vedy a veci, ktoré jednoducho malokedy vedú k užitočným spôsobilostiam. Niečo podobné je aj v špecializáciách na univerzitách. Prešiel som si rôzne študijné programy v Spojených štátoch a menej ako 25% má niečo, kde sa dá povedať, že to má nejaké uplatnenie v praxi. Napríklad strojárstvo, alebo počítačová veda, alebo chemické inžinierstvo. To sú všetko také pracovné, príprava na prax, ale strojári napríklad tvoria len 5% absolventov. Fakt je, že filozofia, spoločenské vedy a napríklad anglická literatúra klesá, ale nie je to preto, že by viac ľudí študovalo vedu alebo strojárstvo, ale študujú také akoby fejkové programy, napríklad komunikácia. Čo tá komunikácia? Niečo také, čo by ste mali študovať, ak chcete napríklad pracovať v rádiu, alebo chcete byť žurnalistom, novinárom, ale je tak málo pracovných príležitostí v tejto oblasti, že väčšina ľudí, ktorí skončia komunikáciu, tak sa nikdy tam nedostanú takéto práci. Takisto aj psychológia, ale je takmer nemožné, aby ste dostali, keď vy študujete psychológiu, aby ste sa vlastne stali psychológom, potrebujete mať ďalšie vzdelanie, aby ste v tejto oblasti mohli pracovať. Ďalší spôsob, ak sa to môžem pozerať, je namerané učenie v Spojených štátoch, keď pri výskumoch, tak dávame skúšku na konci a meriame, čo sa ľudia naučili. A to je jedno kritérium, ale je to jeden problém, ako psychológovi
objavili úžasný fakt. Ľudia zabudajú veci a čo je ešte zaujímavejšie, že ľudia zabudajú veci, ak to ich prestanú používať, ak sa napríklad naučíte ruštinu a potom nebudete 20 rokov rusky hovoriť, tak čo sa stane s vašimi schopnosťami ruského jazyka, jednoducho zmiznú. A v Spojených štátoch je istý počet takýchto testov, ktoré dáme dospelým ľuďom a hľadáme takýchto ľudí, ktorí majú už na 20, 30, 40, 50 rokov a poprosím ich, či by urobili takýto test alebo takúto skúšku školského materiálu a sledujeme, ako to sem tomu sem to darí. A toto sú výsledky, ak meriame gramotnosť amerických dospelých ľudí, tak je šokujúco nízka. Asi tretina amerických dospelých jednoducho neprejdu testom gramotnosť, to znamená vedia čítať, počítať, ale nedokážu zvládať bežné veci, napríklad ako spočítať nejaké rad čísel alebo vysvetliť novinový článok. A možno si poviete, že dobre, je to lepšie ako nič, ale keď sa pozrieme na niektoré iné oblasti, napríklad keď sa pozrieme na oblasti ako občianska náuka, dejiny, veda alebo cudzí jazyky, tak zistíme, že americkí dospelí nevedia takmer nič. Pokiaľ ide o cudzie jazyky, tak keď sa spýtate Američanom a spýtate sa, hovoríte nejakým cudzím jazykom dobre a ako si sa to naučil, tak menej ako 25% povedia, že nie veľmi dobre hovoria po teda tým cudzím jazykom, alebo povedia, no viem super, po teda nejako. A keď sa pozrieme teraz na vedu, najjednoduchšia otázka, ktorú si viete predstaviť, je otázka, či Slnko sa otáča okolo Zemegule, alebo naopak. To je teda skutočná otázka. A aké sú výsledky testov? Priemerný dospelý, len 50% z nich približne povie správne túto odpoveď, keď je to taká ľahká otázka. Poviete si, až to nevadí, ale predstavte si, že niekto by vedel len polovicu písmen v abecede. Tak ako by ste ho nazvali, že je pologramotný? Nie, bol by negramotný, ak by ten človek poznal iba polovicu písmen v abecede. A podobne, ak nerozumiete napríklad tomu, že senátori v Spojených štátoch amerických sú zvolení na 6 rokov a kongresmeni na 2 roky. Takže pozrieme sa na osnovy alebo na kurikula a pozrieme sa na to, jak to vyzerá. Ďalšia vec, ktorú teda vidíme, táto všade prítomnosť zbytočného vzdelávania by možno nebola taká, keby zamestnávateľia nepovedali, že čo, nevadí. Tak by sme si povedali, dobre, tak to je jednoducho len taká bežná vec, že márnime zdrojmi. Nie je to prekvapenie, ale keď sa pozrieme teraz na Spojené štáty, tak zdá sa, že tam máme, že Spojené štáty sú krajinou, ktorá práve že vzdelávanie skutočne odmeňuje, pokiaľ ide o trh práce. A ak je to aj v iných krajinách nižšie, predsa len je tam zjavne to, že vzdelávanie sa vypláca. A možno by ste mali tendenciu povedať, že možno ide len o falošný vzťah, možno by sme len potrebovali niečo prispôsobiť, ale v Spojených štátoch určite môžete povedať, že mohli by ste to prispôsobiť akokoľvek, čomukoľvek a stále by sme videli, že vzdelávanie sa vypláca väčšinou až potom, ako trošku prispôsobíme tie výsledky. Čo to znamená? Signalizácia veľmi jasne a elegantne zosúlaďuje výskum o učení sa a o zarábaní. Čiže podľa zárobkov by sa mohlo zdať, že vzdelávanie sa vyplatí a obidve tieto súbory výsledkov by mohli byť pravdivé. To znamená, že potrebujete dobrý titul z dobrej školy a potom by ste mali mať možnosť dobre zarábať. Podľa modelu by to takto mohlo byť. Ale teraz pozrieme sa na ďalšie argumenty, aby
som vás presvedčil, že ja mám pravdu a väčšina ľudí, ktorí sa týmto zaoberajú, nemajú pravdu. Čiže, ako často hovorím, vzdelávanie nie je, ako keby sme pracovali na ropnej veži. Čiže niekto pracoval na ropnej veži, asi nie, predpokladám. Takže keby som hovoril o práci na ropnej veži, možno by ste povedali, dobre, ja som tam nikdy nepracoval, tak potom neviem a nič mi to nehovorí. Ale keby som vám povedal, aké to je chodiť do školy a získať prácu, každý z vás má veľmi relevantné skúsenosti, ktoré sa priamo toho týkajú, takže môžem veľmi pokojne hovoriť práve o týchto argumentoch, pretože máte priamo z praxe takéto skúsenosti. Čiže možno práve vy ste tým predmetom alebo tým príkladom signalizácie, ak napríklad predstavte si v Spojených štátoch, platíte za vzdelávanie, čiže ak chcete ísť na vysokú školu, tak musíte zaplatiť. A takéto lacné školné za štátnu školu je $12,000 ročne. Koľko by to bolo v eurách? No povedzme 11,000 eur. Pretože vy tu máte eurá, ja som už bol v niekoľkých krajinách, kde som nevedel, ako majú menu. Peňažnú menu, napríklad v Maďarsku musel som sa stále pýtať, ako sa volá ich mena. A v Poľsku sa to nedá ani vysloviť, no, ale poďme naspäť. Čiže v Spojených štátoch platíte školné a napriek tomu väčšinou nie je problém, väčšinou jednoducho prihlásiť sa na univerzitu a začať študovať. COVID to celé pokazil, ale pred COVIDom možno ste si myslíte, že Princeton University je najlepšia univerzita na Amerike, v Amerike. A dalo sa prihlásiť na hodiny, neoficiálne hodiny, alebo chodiť na neoficiálne na hodiny v Princetone. A ak ste boli čestní, tak ste prišli za profesorom a povedali ste mu, nie som úplne teda registrovaný študent, ale veľmi ma zaujímajú dejiny, mohol by som tu sedieť a učiť sa. Takže normálna reakcia profesora by bola najskôr taký šok a potom by mu skanula slza dole lícom, čo vy sa chcete učiť, naozaj chcete počúvať to, čo hovorím, čo učím, to sa mi nestalo už celé roky. Takže takto asi by to vyzeralo. Takže dalo sa prísť a nemuseli ste sa zapísať, nemuseli ste zaplatiť škole, mohli ste sa učiť, koľko ste len chceli, ale jeden problém to malo. Po 4 rokoch takéhoto štúdia ste nemali tú pečiatku na čele, tak povediac. Nemali ste dôkaz, že ste sa to všetko naučili, takže akú by ste mali hodnotu na trhu? Pravdepodobne žiadno. A výsledkom toho je, že väčšina študentov radšej zaplatí tých 12,000 a viac, alebo zaplatí tých 12,000, aby mali takúto pečiatku. A ďalšia vec je, predstavte si, že ste v pasci na opustenom ostrove. A čo by ste tam radšej vedeli, ako sa stavia loď, alebo mať titul v tom, ako sa stavia loď? Keby ste mali teda znalosti bez titulu, alebo titul bez znalosti. No ja si myslím, že veľmi zrejme by ste chceli tie poznatky o tom, ako sa stavia loď. Alebo sa pýtam, čo by ste chceli radšej? Diplom z Princeton University bez vzdelávania, alebo vzdelávanie? Samotné poznatky bez toho titulu. Ja väčšina ľudí povie, radšej by som chcel diplom. Ale otázka, vec sa má tak, že bez ohľadu na to, aká je odpoveď, keď sa nad tým zamyslíte, poviete si, je to ťažká otázka, už keď toto urobíte, tak to je dôkazom toho, čo vlastne sa snažím argumentovať. Ďalším znakom toho, že možno ste súčasťou signalizačného systému je, že bojíte sa, že neurobíte záverečnú skúšku, ale nebojíte sa, že následne zabudnete všetko, čo ste sa naučili. A väčšinou si nič ani nepamätáte. Zdá sa, že potom ste v tej istej pozícii ako niekto, kto sa tu ani nikdy neučil, ale nie pre zamestnávateľa, pretože zamestnávateľovi záleží na tom, či ste mali Ačko, alebo či ste mali Fko, či ste teda prepadli. Pretože ak má
dáte Ačko, tak ukazujete, že ste ochotní sa učiť, že ste usilovní, že možno ste konformní, ale dodržiavate pravidlá a že ste sa naučili možno aj po latinsky. A to všetko o vás ukazuje niečo dobré. Je to dobrý signál. Keby to bolo celé o zručnostiach, nebudú vám zamestnávateľi a platiť za to, že ste sa niekedy v minulosti niečo naučili. Napríklad, keby ste ste sa kedysi učili programovanie v programe Python, ale už to neviete. Ďalej, ak si nemyslíte, že keď podvádzate, tak je to podvádzanie samého seba. Čiže častokrát vám Amerika hovorí, ak podvádzate, podvádzate samého seba. Napríklad hovoria vám toto aj slovenské učiteľe, myslím si, že áno. A to je práve vtedy platí táto veta, ak ste ešte do školy na to, aby ste sa niečo naučili, ale keď si myslíte, že chcete aspoň sa tváriť, že ste dobrý študent, ale potom, kto je obeťom, ak si toto myslíte, potom obeťom je zamestnávateľ, pretože on si myslí, že príjme vysokokvalitného zamestnanca a pritom tomu tak nie je. A takisto obeťom sú aj vaši spolužiaci, pretože znehodnocujete ich titul. Čiže vy nechcete byť práve takýmto podvádzajúcim. A ďalším príkladom je, ak sa usilujete o veľmi také lacné, dobré známky. Je to dobrá známka, je čo? 5, jednotka, Ačko. Aha, v Maďarsku je to 5. Takže pre amerických študentov je väčšinou štandardom, že hľadajú tých profesorov, ktorí im dajú takú lacnú jednotku, jednoduchú jednotku. A možno vy ako zamestnávateľ budete chcieť niekoho, kto má rád výzvy, kto nechce len takéto lacné známky. A potom ešte v prípade, že ste šťastní, keď vám zruší učiteľ hodinu, tak vtedy tiež signalizujete, alebo ste súčasťou signalizácie. Napríklad, keď idem na Slovensko a moji študenti sa o tom dozvedia, že nebude hodina. Nemal som takúto skúsenosť, väčšinou sa všetci potešia a povedia si, že to je paráda, môžeme zaplatiť učiteľovi, nič sa nenaučíme a všetci sú len radi na takéto týždeň. Moji študenti práve absolvujú skúšky, priebežné testy, takže ako tým pádom ich žiadnym spôsobom neoklamem. A párkrát sa stalo, že som ich tak trošku akože oklamal a povedal som si, že ak nejaký človek sa cíti to byť oklamaný, že zruší prednášku, tak mi napíšte a nájdem náhradu, nikto mi nikto nenapísal. A v čom je problém s tou signalizáciou? Prečo je dôležité, aby sme, či teda to vzdelávanie buduje ľudský kapitál, alebo či ho len signalizuje? A odpoveď je, že signalizačné modely naznačujú, že vzdelanie má negatívne externality. Ak nie ste ekonomom, ak ste nepočuli tento výraz negatívne externality, tak to je pojem, ktorý sa využíva pre navigácie ako znečisťovanie životného prostredia. To znamená, niekto podniká a nezaujíma ho, že tým, že robí svoje, že prevádzkuje svoj podnik, tak znečisťuje životné prostredie a spôsobuje rakovinu. Takže pri signalizačných modeloch, keď vzdelávate ľudí, tak všetci ostatní vyzerajú zle. Ak napríklad všetci ostatní majú len maturitu, vy máte bakalársky titul, tak oni vyzerajú dobre. Ako náhle máte magisterský, tak tí s bakalárským titulom vyzerajú zle. Máte doktorát, tak tí nižší, takisto vyzerajú zle. Máte habilitáciu, máte druhý doktorát, masakra. Počul som, že nemusím sa urobiť druhý doktorát, však to je hrozné. Aká je teda myšlenka? Veľmi dobrou analogiou je, keď sa postavíte na koncerte. Predstavte si, že všetci sedíte na koncerte, ale chcete lepšie vidieť. A čo urobí tá jedna osoba, ktorá chce vidieť lepšie, tak sa stačí, ak sa postaví. A preto, ak sa všetci postavia, tak budú všetci vidieť lepšie. Že? Nie. Signalizačné modely vzdelávajú
budete mať dostať si robiť ďalší titul, ďalší diplom a podobne. A hovorí sa, že by mohlo byť magisterský titul v upratovacích vedách. Takže by to potrebovali mať upratovačky, takže signálistom modeli vzdelanie je spôsob, aký môžete získať vzdelanie a vďaka tomu ostatní ľudia budú vyzerať horšie, obvývať veci signálov ako ostatní. Myslím, že ste to naznačili, že všetky moje knihy sú kontroverzné, nikdy nepíšem o téme, ktorá by nebola kontroverzná. Mám aj nejaké mainstreamové pohľady, napríklad verím, že obloha je modrá, ale nenapíšem knihu, ktorá by sa volala, že obloha je modrá, lebo každý to vie a pravdepodobne už existujú knihy o modrosti oblohy a nepotrebujem také niečo napísať. Ja píšem knihy o kontroverzných témach, kde ja si myslím, že ak to ja nenapíšem takú knihu, tak potom to nenapíše nikto ďalší. Pri mojich ďalších témach sa väčšinou publikum okamžite je proti mňa, okamžite začnú sa mu polemizovať. Pri vzdelávaní sa môžem rozprávať s bežným priemerným publikom a každú chvíľu všetci hovoria, áno, jasné, áno, presne, úplne správne, presne, toto je moja skúsenosť. A potom poviem túto časť. A to je implikácia pre verejnú politiku. Drasticky znižte výdavky do vzdelávania, to znamená skromnosť. Máte tu protesty proti príliš vysokým štátnym výdavkom. Myslím si, že príliš vysoké minenie je negatívne, ale znamená to, že mali by sme používať peniaze daňových poplatníkov opatrnejšie. To znamená, že koľko peniazy potrebujete, čo si im spravíte, čo sa stalo s tými peniazmi, ktoré ste mali dostali predtým. Chcem ako daňový poplatník vidieť, že to funguje. Napríklad, keď som si ako teenager od otca vypýtal $10, tak on nepovedal, že nech sa páči Tomáš, on sa spýtal, že na čo to potrebuješ, čo si kúpil, keď som ti dal peniaze naposledy. A toto sú otázky, ktoré by sa mali vždy pýtať, alebo vždy to mali by zodpovedať ľudia, ktorí majú na starosti naše peniaze. Takže ktokoľvek má na starosti tieto zdroje, tak mal by veľmi, veľmi pozorne strážiť peniaze daňových poplatníkov. A ja si myslím, že by sme mali drasticky znížiť výdavky do vzdelávania, prečo by ste možno niekto mohol nesúhlasiť. 45 minút sme hovorili o tom, že ako sú to tieto náklady zbytočné, ako vytvárame infláciu vzdelania. No samozrejme, dôsledkom je ten, že minieme menej. A toto je väčšinou moment, kedy všetci, čo to teraz súhlasili, tak povedia, že nie. A čo keby sme to čo, no, 1 cent znižili? Nie. Potrebujeme každý 1 cent, aby išiel do vzdelávania. A prečo? Áno, odpoveď na toto je, že čo keby sme radšej tie peniaze miniali a lepšie. Moja odpoveď na to je, že pozrite sa, systém, ktorý poznáte, plýtva peniazmi už 10 ročia. A znamená to jednu alebo druhú vec. Buď nevedia, ako investovať peniaze dobre, alebo im to je jedno. Jedno alebo druhé. To znamená, buď nevedia, ako dobre pracovať s peniazmi, alebo ich nezodpovedne nevyplýtvajú. Čiže pravda jedno alebo druhé, ale by si tie peniaze zobrať. A ďalej ešte k tomu dodám, že je veľmi ľahké okresať výdavky. Je to veľmi jednoduché, stačí zobrať to číslo v rozpočte a znížiť ho na nižšie a práca bola urobená. Ale druhá vec, ak chceme dokázať, tak je to pomerne ťažké. Ako by sa mohli zmeniť systém vzdelávania, tak by sa určite naozaj učili cudzie jazyky, čo by bolo treba. Ak by som napríklad ja to mal na starosti, tak by som to vedel urobiť. Myslím, že existujú dobré výskumy o tom, ako sú správne spôsoby, ako učiť cudzie jazyky, a to je imerzia, alebo ponorenie sa do niečoho. Toto je najlepší spôsob, ako sa naučiť nemčinu. Od prvého dňa nebudete môcť rozprávať anglicky, jednoducho rovno sa ponoríte do nemeckého jazyka. Ale samozrejme, toto nepresvedčíte amerických učiteľov, aby to urobili, lebo to je pomerne náročné. Museli by priznať, že niektorí sú v tom lepší, niektorí sú horší, niektorí sa možno učia, niektorí budú zlyhávať. Americkí učiteľia sú veľmi milí, ale nie sú zamerané na výsledky, nie sú logické.
latinský. Takže ak by si chceli zreformovať spôsob, akým sa učia cudzie jazyky, v Spojených štátoch je bez šance. Takže že okresávanie výdavkov je ľahké, reformy sú ťažké. A ja by som navrhol takto, že znižme výdavky. A keď nájdeme spôsob, ako by sme reálne dokázali Američanom naučiť cudzie jazyky, tak potom vám tie peniaze vrátime. Ale okrešujeme financovanie a potom môžu prísť na to, ako vyriešiť ten problém a potom dostanú peniaze. Ale teda, ak na tom nebudú pracovať, ak budeme platiť, tak na tom nebudú pracovať ešte stovky rokov a čím nemať. Toto sa mnou nepáči, je to kontroverzné, mňa sa to nepáči, ale vyplýva to z toho, čo som povedal. Ak súhlasíte s tým, že je tam veľa odpadu alebo že veľa plýtvame, tak jednoducho s tým musíme prestať. A je to teda jedna ďalšia menšia implikácia, čo sa týka politiky, a to je, že aby vzdelanie bolo viacej orientované na prax, aby sme učili naozaj praktické spôsobilosti. A viem, že v nemeckom svete je to pomerne bežné. Máme tu aj odborné vzdelanie. Je to potom mnoho lepšie ako v Spojených štátoch, lebo u nás je to profesionálne alebo odborné vzdelanie. Výrazne menej americký model je, že pripravíme všetkých študentov na univerzitu. Ako keby plán pre všetkých je, že pôjdu na univerzitu bez ohľadu na to, či majú neustále peťky z matematiky, ale musia ísť na univerzitu. Myslím, že najväčší rozdiel v dôsledku je v tom, že Spojené štáty sú o mnoho väčší počet ľudí, ktorí zo školy odídu alebo vypadnú, vyhodia a stanú sa z nich kriminálnici. Hlavne u mladých mužov máme veľmi veľký počet takýchto mladých mužov v Švajčiarsku, zatiaľ čo ľudia sa chodia do školy, učia sa napríklad ako pracovať s drevom, tak v Spojených štátoch z tej školy ich jednoducho vyhodia a stanú sa z nich kriminálnici, takže nie je to veľmi dobrý spôsob. Ale v podstate, keby ste sa mali naučiť, ako pracovať v McDonald's, aj to je lepšie, ako keby teda ste mali namiesto toho skončiť vo väzení. Ale ľudia si myslia, že to nie je americké, aby sme to vzdávali s nejakým študentom, keď má 15 a dostal 5 z matematiky. Jednoducho, tohto človeka vedec nebude, akceptujeme to a učme ho niečo, s čím bude viac pracovať, vedieť pracovať, čo bude pre neho užitočné. Takže odborné vzdelávanie je lepšie pre študentov a je lepšie aj pre daňových poplatníkov. A posledne chcel by som prejsť aj humanistickú kritiku, lebo jednou z najväčších fórem kritiky mojej knihy je, že áno, to, čo hovoríte, je pravda, ale je to úplne jedno, lebo hlavnou myšlienkou vzdelávania je, že nemali by sme ľudí pripravovať na pracovný trh. A rôzne profesory hovoria, že je to typický ekonom z jaskyne, ktorý hovorí, že jediný spôsob, prečo by človek mal chodiť do školy, je si to vtedy do prácu. Ale my by sme mali rozširovať mysel a mali by sme čítať Platona a Machiavelliho a byť lepšie a lepšie a prerobovať kultúru a podobne. A mnohí kritici hovoria, že to, že nevieme, je v poriadku, že nevieme dokázať ekonomické výhody vzdelávania, ale v podstate sú aj humanistické dôvody. A retorická otázka je, že nedokáže vzdelanie rozšíriť ocenenie rôznych myšlenok a kultúry. A veľa ľudí mi hovorí, že Kaplan toto vôbec nezvažuje, že to pripravuje ľudí na to, aby boli lepšími občanmi. A takto. Chápem, že niekto raz za čas recenzuje knižku, ktorú nečítal. Nepotrebujete predsa knižku prečítať na to, aby ste ju zrecenzovali. A myslím, že predtým, ako by ste knižku zrecenzovali, mali by ste si aspoň obsah prečítať. Ak by ste prečítali obsah, tak by ste videli, že máme tam celú jednu kapitolu o tejto humanistickej kritike. A hovorím na to, že nie som ekonom z jaskyne, som pomerne vzdelaný ekonom, som pomerne teda človekom, ktorý je celkom taký pifloš. Napríklad milujem nemeckú operu, milujem Wagnera, hovorím nemecky. A takisto aj Smetana, aj to je dobrý autor, ale Wagner je lepší. Takže ja rozumiem týmto ideálom. Ideály sú môjim každým životom, rád sa rozprávam o ideáloch a
nerozmýšľam akurát o peniazoch, ale ak by som pravdepodobne rozmýšľal len o peniazoch, tak by som asi bol ekonomickým konzultantom, mal by som robiť niečo takéto. Ale čo sa snažím povedať je to, že nemali by sme vzdelávaniu dávať kredit za dobré úmysly, ale keď sa pozrieme na vzdelávanie, tak vidíme, že tento svet nefunguje dobre a nedokáže celkom dobre spôsobiť to, že ľudia oceňujú kultúru a ideály. To je jeden z príkladov, napríklad v Spojených štátoch je veľmi bežné, aby učitelia nutili svojich študentov, aby milovali poéziu. Snažili sa vás presvedčiť učitelia, aby ste mali radi poéziu. Takmer nikdy sa im to nepodarí. A ako to vieme? Vieme to preto, že poézia sa takmer nepredáva. Nikto si nikdy nekupuje knihu poézie. A preto tá snaha niekde akokoľvek učiteľa chtela, aby naučili ľudí mať radi poéziu, tak zlyháva. A nemali by sme školám dávať kredit za to, že ich učia oceňovať poéziu. Po celej tej investovej snahe ľudia stále nemajú radi básne. A spôsob, ako to rozvíjam tejto knihy, je, že pozrieme sa na to, že buďme štedri, povedzme si, že dobré školy dostanú kredit za celú spotrebu všetkej kultúry Spojených štátov. Stále je to strašne málo, stále je to len na báze štatistickej chyby, takže školám sa to jednoducho nedarí presadzovať záujem o kultúru. No a čo teda občianstvo? Vedie vzdelávanie k tomu, aby sa ľudí stávali lepšie občania? Môže. Ja hovorím, že existujú dôvody spojených na to, že vzdelávanie mierne ovplyvňuje politické názory študentov, len mierne. A zdá sa, že ten efekt sa mení. Istý čas to vyzeralo tak, že čím dlhšie ste boli v škole, tak tým ste sa více zaujímali o verejné veci, ale už teraz je to skôr naopak. Ale celkovo tieto efekty sú veľmi, veľmi slabé a my napríklad v Spojených štátoch veľa diskutujeme o tom, že či naše školy robia lavicový brainwashing, alebo nie. Istým spôsobom to robia, alebo keď počujete, čo tí učitelia hovoria, tak je tam veľa lavicového brainwashingu. Na druhej strane darí sa im naozaj meniť ľudí na lavičiarov. Nie, lebo skoro nikdy neurobia z nich žiadného maoistu. A keď sa pozriete napríklad na sociálne médiá, tak je to 10 študentov, ktorí sú akurát hlasní, ale vôbec nehovoria za svoju generáciu. Takže vzdelanie mierne mení politické názory študentov, ale keď sa pozrieme na dôkazy, tak zdá sa, že celý ten mechanizmus je skôr o triedení a nie o presviečaní. A toto je teda základný point je, že vzdelanie spôsobuje sociálnu izoláciu a že ľudia, ktorí chodia na univerzitu, sa rozprávajú s ďalšími, ktorí študujú, a tí, ktorí neštudujú, tak tí sa rozprávajú s ďalšími, čo neštudujú. To znamená, že sa stretávate s ľuďmi, ktorí sú v skupine ľudí, ktorí sú podobní ako ste vy, ale nemenia sa vaše celkové spoločenské názory. A je to preto, že ak zoberieme človeka, ktorý nechodil na univerzitu a teraz chodí na univerzitu, tak sa bude rozprávať s ostatnými študentami, ale už sa nerozpráva s tými, ktorí neštudujú. A tým pádom sa tí ľudia, ktorí nechodia na univerzitu, stávajú podobne ešte jeden druhému a naopak. Malší spôsob, ako sa to dá popísať, je, že je jedna univerzita, ktorá sa má Brigham Young univerzita, ktorá je mormonská škola, poznal to niekto mormonov, a už asi 100 rokov sa nevedú poligámy, už teda veľmi dlho nemajú tú poligémiu, ako mali kedysi, ale väčšinou Európa nevedela o mormonoch, že sú poligamisti. Ale na tejto univerzite tam je 99% mormonov. A keď tam nie mormon príde, myslíte si, že sa z neho stane mormon? Je to veľmi možné, lebo 99% ostatných vašich spolužiakov budú mormoni, budete stráviť s nimi celý čas, takže to pomerne silný spoločenský efekt. Ale čo keby ste tam všetkých ostatných poslali na túto univerzitu, pravdepodobne by to už prestalo fungovať, lebo tým pádom už by tá väčšinu by netvorili mormóni, a to je hlavný mechanizmus pri menení názorov študentov, je, že ak celkový efekt toho, že dostanete ľudí na školy, nie je veľmi jasný. A musím povedať, že odkedy som napísal tú knižku, tak ten lavicový brainwashing sa posilne v Spojených štátoch. Neviem, či to reálne funguje, ale minimálne teda si hovorím, že je to také všeobecné pravidlo, že ak niečo
čo nefunguje, tak je dosť možností, ktorá nikdy nebude fungovať, že to nikdy nefungovalo. A druhá možnosť je, že dávkovanie bolo príliš malé, takže ak vám dá niekto nejaký liek a nefunguje to, tak znamená to, že buď ten liek je zbytok, je dobosť, alebo mu musíte dať 1000 mg na miesto 100. A to je taký experiment, ktorý momentálne prebieha na amerických univerzitách. A moja skúsenosť je taká, že aj keď existujú určité brainwashingové skupiny pre študentov, ale napriek tomu